Hra meniacich sa farieb a svetla. Antické zeminy florenské vintage vytvárajú rozmanité harmonické farebné kontrasty a môžu tak najlepšie vyjadriť filozofiu tých, ktorí chcú tráviť svoje dni striedaním rôznych polôch svetla a odtieňov a zdokonaľovať si tým svoj životný priestor. Vintage dokáže dokonale stvárniť vašu životnú filozofiu a najlepšie vyjadrí podstatu vašich estetických hodnôt. Pre vytvorenie dekorácie vintage budete potrebovať podkladový nátier iridescente, tonery a hotový základ k použitiu. Používame pritom štetec a hladítko. Vintage je polopriehľadná dekorácia, ktorú ponúkame v 8 farebných skupinách, a to vanilka, korál, amora, vánok, ruža, lagúna, pergamen a drevo. Pre príklad zvolíme z katalógu farbu Laguna s tonerom 12. Pridáme toner 12 do podkladového nátieru iridescente a dôkladne premiešame. Aplikujeme 2 vrstvy sfarbeného podkladového nátieru, ktorý riedíme 20 až 30% vody. Po vyschnutí štecom nanášame dekoráciu Laguna Vintage. Postupujeme nepravidelnými krížovými pohybmi. Maľbu zjednotíme štecom bez farby a asi po 10 minútach práce dokončíme hladítkom. Pokiaľ chcete docieliť iného odtieňu, napríklad varianty Laguna 12 s polovicou toneru 14, pridajte polovicu toneru 14 do základu vintage a dôkladne premiešajte. Nanesieme podkladový nátier obvyklým spôsobom. Po vyschnutí štecom nanášame dekoráciu Laguna Vintage. Postupujeme nepravidelnými krížovými ťahmi. Maľbu zjednotíme štecom bez farby a asi po 10 minútach práce dokončíme hladítkom. Aby sme sa vyvarovali viditeľných presahov a spojov, musíme sa vrátiť ku kapitole aplikácie antických zemín florenských.